Je tu ďalší z série Anglicky s Jetim. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o maznáčikoch. Papagaj. Parrot. Do you have a parrot? Máš papagaja? Čierna. Black. Made. Made. Urobený. Čierny. Black. Králik. Rabbit. I have a black rabbit. Mám čierneho králika. My dog eats a lot. Môj pes veľa žerie. My cat eats cheese. My cat eats cheese. Moja mačka žerie syr. Our dog is very cute. Náš pes je veľmi roztomilý, rozkošný. Our parrot eats bread. Náš papagaj eats bread. Your rabbit is cute. Tvoj králik je rozkošný. Do you have a hamster? Máš škrečka? Škrečok? Hamster. I love my cute hamster. Milujem svojho rozkošného škrečka. Tvoj králik je rozkošný. Your rabbit is cute. Mám čierneho králika. I have a black rabbit. Perfektne.